Ahojte priatelia, ja vás zdravím pri takomto trošku netradičnom videu. Mám na to jeden taký nejaký špeciálny dôvod. Už samotný názov tohto videa je dosť bizarný, ak to môžem takto nazvať, ale vyzerá to tak, že striekacia pištoľ za 4,34 € sa skutočne kúpiť dá, aspoň teda dúfam. A ja by som vám chcel ukázať nejaký postup, ako sa to podarilo mne. Takže aby som zbytočne nerozprával, manželka pred pár týždňami, pred Vianocami mi rozprávala o tom, ako objednáva nejaké vianočné ozdoby z Číny. Ja som si v tom myslel, že sa jedná o internetové obchody ako AliExpress, s ktorým už ja som v minulosti skúsenosti mal. Ale ona mi povedala, že objednáva zo Sheinu a z Temu a ja som si z zvedavosti aplikácie tieto do svojho mobilného telefónu nainštaloval. No a popri tom, keď som sa nudil, tak som pozeral, že čo sa tam dá kúpiť. Zistil som, že sú tam bežne dostupné štece, striekacie pištole, a rôzne také drobné pomôcky, ktoré môžeme využiť aj v modelárstve. A tým, že som si tieto veci prehliadal, automaticky ten algoritmus mi ponúkol v aplikácii Temu viac ako 90% zľavu na kúpu striekacie pištole. To znamená, že tá pištoľ vychádzala v tom čase, že jej cena je 4,34 €. Jedná sa o striekaciu pištoľ, ktorá obsahuje v základnej výbave trysku 0,2 a dve prestavné sady na 0,3 a 0,5. Už samotný tento fakt, sami viete, že pištole, ktoré obsahujú tie prestavovacie sady, sú drahšie než tie štandardné. Dá sa povedať úplne z zvedavosti, vravím si, nemám čo stratiť, hodil som to do košíka, tým, že tá suma bola menšia ako 5 €, dohodil som tam ešte nejaké kovové pravítko za 67 centov, tá suma vyšla niečo nad 5 €, bolo to nulové poštovné na Slovensko, hovorím si, no vyskúšame. Len chcem podotknúť, že objednávku som robil 30. decembra, a balík mi prišiel tento týždeň 10. To znamená nejakých 11 dní cesty, čo vôbec nie je zlé. No a za tie peniaze teda uvidíme, že či budem sklamaný, šťastný alebo čo. Poďte so mnou, ja vám to ukážem. Tak ako ste mali možnosť vidieť, striekacia pištoľ za 4,34 € sa skutočne kúpiť dá.
To znamená, že reálne to prišlo. Ten prvý dojem, samozrejme, tá kvalita je rozdielna oproti ďaleko drahším, kvalitnejším, značkovejším striekacím pištoliám, ale každý, kto začína a nevie, či ho to bude baviť, možno pre študentov, pre tých, ktorí nemajú nejak veľa finančných prostriedkov na začiatok, je toto určite voľbou a cestou, ako k nejakej slušnej striekacej pištoli prísť. O tom, ako sa s ňou bude striekať, vás samozrejme budem informovať, chcel by som o tom natočiť druhú časť videa. No a verím, že to pôjde teda. Takže pre koho by bol tento návod nejakým spôsobom zaujímavý, skúste. Možno tým, že ste ešte nákup v aplikácii Temu neuskutočnili, vyhodím vám podobnú ponuku, možno nie na striekaciu pištol, možno na niečo iné. Faktom ale ostáva to, že mne sa podarilo teda kúpiť relatívne dobre vyzerajúcu, verím, že aj dobre fungujúcu striekaciu pištol pod 5 eur, čo je aj v dnešnej dobe absolútne niečo neuveriteľné. Majte sa pekne.